A jednoducho hovorím to, že treba sa pripravovať. Treba sa pripravovať, ako ste sa ešte nepripravovali v živote. Lebo jednoducho tie veci, ktoré sú, áno, nemusíte si robiť zásoby stravy. Keď na to príde rýchlo, tak to znamená, že keď ste sa nepripravovali, tak to na vás príde rýchlo. A nebudete mať ani stravu, ani nič. A budete musieť si veľmi rýchle rozmyslieť, či idem so systémom, lebo som už nejedol 2 týždne, alebo čo sa bude diať so mnou. A s mojou rodinou. Lebo zmenení len jedinci. Takže hlavne manželia by sa mali zamyslieť nad tým, čo chcú. Aký systém ide na nás. Lebo tento systém, ktorý ide na nás pomaly, ale veľmi rýchlo. A jednoducho budeme k tomu donútení, takisto ako keď sme nosili masky. Ja nechcem nosiť masku a potom už som videl človeka, ktorý hovoril, že nechce ísť masky nosiť, že už nie, že masky nechcel nosiť, že mal na sebe jednu masku a aj 3-krát bol zaočkovaný a také veci.